Takže ja vás vítam na ďalšom seminári Robotika.sk a som rád, že vyšiel medzi nás Štefan Venuš z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, spolupracovník Jazykovedného ústavu Slovenskej akadémie vied, a teda ktorý vyrástol za oceánom na Columbia University a odtedy sa venuje takýmto hrádkam s kvečovou komunikáciou medzi človekom a robotom. Takže Štefan, máš slovo. Ďakujem. A, tak na začiatku, prepáč, Andrej, musím trošku poopraviť, že som nie z jazykovedného ústavu, ale z ústavu informatiky. Doktorát mám v Zenu a Juzniovskej, na Columbia som bol v podstate iba postdoc, ale to je dôvod, že prečo vlastne takéto veci robím. Dobre, ja začnem, ak sa mi to podarí, tak musel by som iba kreslo opustiť. Vítam vás všetkých v tomto nádhernom fablabe. V prvých asi dvoch tretinách vám Štefan povie o prispôsobovaní v komunikácii medzi robotmi a ľuďmi, a v poslednej tretine sa trochu predstavím aj ja. Teším sa na váš záujem a otázky. Dobre, takže takto to ide byť. Taký je môj plán. Na začiatku trošku... ešte tak musím povedať, že väčšina slajdov bude v angličtine, sú tam nejaké po slovensky, ale väčšina bude v angličtine. Ja sa budem snažiť to akože po slovensky o tom hovoriť, ale strašne sa budem zakoktávať a nebudem vedieť ako ďalej, lebo som nie zvyknutý o tom po slovensky rozprávať a študentov, aj keď teda som z univerzity, takéto veci neučím. Takže prosím o strpenie a prepáčenie. A takisto toto je, dúfam, absolútne neformálne stretnutie, takže kedykoľvek sa niečo chcete spýtať alebo povedať, alebo neváhajte. Ja som veľmi rád, že so mnou aj Marian Prenka, ktorý je tiež z ústavu informatiky a v podstate spolupracoval na implementácii niektorých vecí, o ktorých budem hovoriť, a rozumie sa tomu oveľa viac ako ja. Ako za chvíľu uvidíte, ja tu vlastne ani nepatrím vôbec, lebo z robotiku som teda absolútne nie, ale dúfam, že teda spoločne sa k niečomu zaujímavému na konci prednášky dopracujeme. Dobre, takže tuto len nejaký acknowledgement, tam vidíte, že v podstate veľa z tej roboty, o ktorú budem hovoriť, bola podporená Air Force Office of Scientific Research, takže americká vláda, letectvo, takýto výskum, o ktorom idem hovoriť, podporila. Takže na konci sa potom, ja si v strede poviem, že čo vlastne, o čo ich zaujíma, ale je to teda celkom zaujímavé. A toto sú spolupracovníci, ako som povedal, Marian Robo, z ústavu informatiky. Jednu aplikáciu vyvíjali študenti na FITKE, že Edokovic a Lukáš Marták, a potom s takými dvomi robotmi, čo budem od návrobota hovoriť, tak to boli ľudia z Plymouthu. A toto sú moji dlhoroční spolupracovníci, s ktorými spolupracujem o rečovom prispôsobovaní sa. Dobre, takže zo pár slov o mne. Ja som lingvista, jazykovedec. A možno preto Andy hovoril, že z jazykovedného ústavu. A keď nie som taký lingvista, ako tam sú, že aby nám prikazovali, že ako máme hovoriť. Ale v podstate som fonetik, čiže mne ide o snahu o pochopenie nejakých kognitívnych systémov rečí na základe pozorovateľných dát, merateľných, či už akustických, alebo artikulačných. A moja dizertácia na New Yorkskej univerzite bola takáto. My sme lepili ľuďom senzory na jazyk a na pery a proste v elektromagnetickej nie rezonancii, ale v takej mašine, v takejto, rozprávajú a potom môžeme pozerať, ako tie jazyky a pery sa hýbu a snažíme sa pochopiť teda ten mentálny systém toho na základe pozorovateľných jazykov. Že napríklad, ja neviem, môžem vám povedať, že v slovenčine všetci, keď si predstavíte napríklad samohlásku E, tak napríklad slove balet, ju máte stále v každom páde. Balety, bez baletov, o baletoch. Ale v slove palec ju máte iba v prvom páde. Že palec, a všetko sú potom palce, palcami, bez palce, už tam nie je. Čiže v našom mozgu musí byť nejako zakodované, že máme dva druhy E. Jeden je taký, ako je v palec, že raz tam nie je, raz tam je, a jeden taký, ako balet, že je tam stále.
No a každá lingvistická teória povie, že to je ako foneticky, to sú dva rovnaké E. A to aj keď vás sa spýtam, že či je rozdiel medzi E v slovom balet alebo palec, tak mi poviete, že nie, žiadny rozdiel to nie je, ale v hlave to musíme nejako mať, musí tam nejaký rozdiel byť, aby sme vedeli, že kde máme povedať to, aby to. No a ja v podstate som sa snažil takýmto prístupom zistiť, že či naozaj, keď tí ľudia hovoria ten palec a balet, že či aj artikulačne je to úplne presne takisto. Mali linka, tie rozdiely tam boli, že to nebolo až tak úplne presne. Čiže z toho môžeme povedať, že to, ako to v tej hlave funguje, nie je úplne odpojené od toho celého, ako to hubou a jazykom všetko rozprávame. Čiže musí to byť prepojené. Dobre, čiže to je moja dizertácia, jeden čas môjho výskumu. No ale druhá je teda to vlastne, o čom budem teraz hovoriť. Čiže komunikácia medzi ľuďmi, ako ľudia vedia, ako preberajú slovo, kedy človek vie, že už ten spoluhovoriaci skončil. Robím výskum na týka philposis, čiže s a ms, ktoré sú veľmi, veľmi zaujímavé a poskytujú množstvo informácií, keď sa to na nich, o nich nezdá. Na Columbia, čo spomenul Andrej, ten postdoc bol na deception, čiže postdoc bol na to, že či sa z rečí vie zistiť, kedy ľudia klamú a kedy neklamú. Čiže taký nejaký detektor lži, či by bolo možné zostrojiť. Dostali sme sa na úroveň okolo 64%. Čo bolo lepšie ako ľudia, tí boli väčšinou akože chance, tak 50-55, ale boli sme horší ako napríklad kriminálnici. Tí sú veľmi dobrí v rozpoznávaní, kriminálnici, tí, ktorí sú vo väzení. No a robím teda to, o čom budem rozprávať, je tuto tá posledná zarážka entrainment, čo je rečové prispôsobovanie sa. Čiže skúsim to nejako za chvíľu vysvetliť. Čiže budem hovoriť o speech entrainment v komunikácii medzi ľuďmi a keď sa človek rozpráva s nejakým strojom. Povieme si o nejakých implementáciách jednoduchých hier, ktoré sme na výskum toho entrainmentu vyvinuli a na konci bude čas na trochu predstaviť Furhead. To je teda toto. Čiže entrainment je v podstate prispôsobovanie sa rôzneho správania, môže byť aj verbálne správanie, aj gestami alebo aj rôznou mimikou, svojmu partnerovi. Čiže je to pravdepodobné, keď sa s niekým rozprávam, že po určitej dobe, väčšinou ak mi je sympatický, tak sa štýl nášho rozprávania približuje. V rôznych vedných odboroch sa tento jav skúma pod rôznymi menami, coordination, reputation, motivation, alignment, všetko toto je vlastne to isté. Len psychológovia to volajú inak, informatici to volajú inak a sociológovia to zase inak volajú, ale v podstate je to všetko to isté. No a čo mňa zaujíma je to prispôsobovanie v prozodických aspektoch rečí, čiže vo výške hlasu, v intenzite, v tempe rečí. A samozrejme, ono dochádza k tom prispôsobovaní skoro vo všetkých oblastiach komunikácie. Neviem, či toto dobre vidíte, toto je veľmi zaujímavý výskum, kde asi 2003 robili taký výskum, že mali 4 výskumné skupiny a v tej prvej boli dvaja ľudia, ktorí sa navzájom rozprávali, že riešili nejakú úlohu a aj sa videli, keď riešili tú spoločnú úlohu. Potom v tom druhom prípade oni sa videli, ale riešili úlohu každý z toto C2, to je Confederate, čiže s niekým iným, čiže rozprávali sa s niekým iným. V treťom prípade riešili spoločnú úlohu, ale sa nevideli, boli krtom k sebe. A v poslednom prípade sa aj nevideli a aj sa nerozprávali jeden druhým, čiže riešili tú úlohu s tom Confederate. No a potom oni merali, že do akej miery oni merali tieto posture sways, že ako sa človek hýbe pri tom rozprávaní. A zistili, že tí ľudia, ktorí sa spolu rozprávali, sa hýbali veľmi synchronne, podobne.
Čiže tá reč vlastne, keď si predstavíte dva ľudia, ktorí povedzme tancujú, majú hudbu, na základe ktorej sa koordinujú tie ich pohyby, čiže tá vzájomná reč vlastne slúži ako také médium, na základe ktorej sa koordinujú ďalšie aj gestá aj pohyby. Ale čo bolo najzaujímavejšie, bolo, že to platilo takisto aj v tejto, takisto aj v tomto prípade, keď sa videli a rozprávali sa, ale presne takisto aj v tomto prípade, keď sa rozprávali a nevideli sa. Čiže to bolo, to je na tom celkom zaujímavé. Dobre, čiže môj taký záujem, že prečo ma toto prispôsobovanie zaujíma, je v dvoch zmysloch. Jeden je ten môj taký lingvistický, kde sa snažím skúmať a pochopiť kognitívne aspekty rečovej komunikácie a že ako vlastne ten systém, ktorým sa dorozumievame, povedzme, aké môže mať, aké musí mať, teraz to už prišlo, primitives, čiže také nejaké základné jednotky, s ktorými ten systém pracuje, že ak, kedy si sa myslelo, že tie jednotky, povedzme, napríklad fonéma, že zvuk, že T alebo A, nie? Že tie sú, to sú proste tie abstraktné jednotky a s tými sa potom prevádzajú rôzne operácie. Ale keďže dochádza k stálemu prispôsobovaniu, tento názor, že tie jednotky toho kognitívneho systému sú také abstraktné, fixné, už asi neobstojí. Čiže to je jedna oblasť. A druhá je tá, že ako by sme vedeli zlepšiť prirodzenosť komunikácie, keď sa ľudia rozprávajú s nejakými strojmi. Výskum je hlavne o dôveryhodnosti, čiže trust. To je nejaká definícia, čiže nejaká proste schopnosť vložiť sa do rúk niekomu inému, aj keď viem, že keď sa mu vložím do rúk, tak to môže mať zlé následky pre mňa. Čiže niečo asi v tom zmysle. Typicky to má, tá dôveryhodnosť má tri aspekty. Človek dôveruje, povedzme, v tom prípade k stroju, človek dôveruje k jeho schopnostiam. Benevolencia je teda niečo, čo, že má dobré úmysly asi. A integrity, že je konzistentná a stále robí niečo rovnako. Čiže nás zaujíma hlavne tá schopnosť, čiže keď človek komunikuje so strojom, do akej miery dôverujem schopnostiam toho stroja alebo robota. No a teraz, čo s tým má reč? Čiže prozódia, tie prozodické aspekty reči, donedávna sa, alebo teda stále častejšie sa ukazuje, že teda moja intonácia alebo prozódia mojej reči ovplyvňuje dôveryhodnosť. Že môžete si sami otestovať, že kebyže napríklad rozprávam takto rýchlo a nejako strašne s vysokým hlasom, že či by ste mi verili viacej, ako keby som rozprával takto s lepším hlasom a pomalšie a tak ďalej. Čiže určite tá prozódia ovplyvňuje dôveryhodnosť, ale tie výsledky sú také, raz také, raz také. V tomto výskume, to je v našom labaku sme robili, prehrávali sme ľuďom také vety, napríklad, ja neviem, že Univerzita Komenského má viac ako 15 000 študentov. A teraz oni mali povedať, či tomu veria alebo nie, že či je to pravda alebo nie. A my sme menili rôzne prozodické veci, čiže hovorili to hlasnejšie, alebo potichšie, alebo rýchlejšie, alebo pomalšie s syntézou reči. A zdá sa, tam sme zistili, že čím je to vyššie a hlasnejšie a rýchlejšie, tak tým ľudia skôr si myslia, že to nie je pravda. Ale zase v inom experimente, kde hrali takú, možno nemusím stráviť na tom čas, v inom experimente zase sa zistilo, že vyšší hlas a rýchlejšia reč, ak teda sa syntetizoval takto, tak ľudia im viacej verili. Čiže nevieme ešte, ako to je. A takisto je zaujímavé tá synchronizácia. Čiže toto bol experiment, kde ľudia mali nejakú nahrávku, ten človek niečo hýbal ramenami nejako pravidelne a ľudia mali najskôr teda s tou nahrávkou hýbať s ním spolu, čiže synchronizovať pohyby ramien. A tam boli dve podmienky, čiže v jednej to tá nahrávka robila relatívne pravidelne, takže sa dobre s ňou synchronizovalo. A v tej druhej nahrávke to ona
niekedy zastala, niekedy išla rýchlejšie, čiže veľmi zle sa s ňou synchronizoval. No a potom merali dôveryhodnosť ľudí v nejakom následnom experimente a zistili, že že oveľa viacej ľudia dôverovali takému, teda tomu človeku, s ktorým sa synchronizovali, ako tomu, s ktorým sa veľmi ťažko synchronizovali. Ja sa chcem pýtať, v tom prvom modu rozhody, to ste tam veľa modelov mali, alebo iba niekoľko, lebo v podstate ono to dosvokne, že či sa človek pozerá na niekoho a tiež s kým sa rozpráva. Napríklad, ak príde nejaký vedec, začne o vedeckých veciach rozprávať, ktorému sa venuje, asi je pravdepodobnejší. Ak príde napríklad nejaké dieťa alebo niekto, kto si to vôbec nerozumie, tak asi nebude môj voča veľmi dôveryhodný. A tak je to podobná vec, to si tiež... V tomto experimente išlo vyslovene iba, tá modalita bola iba reč. Čiže iba nič vizuálne, ani žiadne iné informácie o tomto nebolo. Ale asi tam bude ešte nejaký faktor. To určite, samozrejme. Tá reč je len jedna časť tej komunikácie a tej veľkej mozaiky, to určite. Dobre, čiže zdá sa, že aj tá prozodia ovplyvňuje dôveryhodnosť a zdá sa, že aj tá synchronizácia má niečo s dôveryhodnosťou. Takže tá hypotéza je, ktorú sme chceli otestovať, že či rečové prispôsobovanie môže ovplyvňovať dôveryhodnosť v komunikácii medzi ľuďmi. No a boli rôzne výsledky, som to mal asi trošku zrýchliť. Čiže viac menej to rečové prispôsobovanie je, akože väčšinou koreluje s perfektnými vecami. Že keď si predstavíte, ja neviem, či viete o speed dating, že, ja neviem, príde 20 ľudí a vždycky každý s každým má, ja neviem, 4 minúty sa rozprávať a potom hlasuje, že s kým by išiel na rande a potom dostane to telefónne číslo alebo tak. Čiže dosť veľa výskumov sa robí aj s takýmito dátami. A tam napríklad ten visual attractiveness, že ako sa mi ten môj partner alebo tí moji partneri páčili, tak veľmi koreloval s tým, do akej miery som sa ja rečovo k ním prispôsoboval. Čiže veľakrát je to veľmi prepojené. Ale treba povedať aj, že nie je to, ale hlavne v poslednej dobe, nie je to až také jednoznačné, že to rečové prispôsobovanie koreluje len s dobrými vecami. Napríklad toto je, nemusíte veľmi rozumieť, o čo tu ide, ale v podstate na X-ovej osi je čas a toto sú rôzne vyjadrenia alebo rôzne prozodické charakteristiky reči. Či už výška hlasu, alebo intenzity, alebo tak. No a tie ružové oblasti, a teda ide o reč medzi dvomi ľuďmi, medzi modrým a zeleným. A tie ružové oblasti ukazujú, kedy sa tí dvaja speakery prispôsobujú, a tie zelené, kedy sa práve že odprispôsobujú. Čiže... nie je to až tak dobre vidno, ale proste vidíte, že je tam veľmi veľa ružových vecí, aj veľmi veľa zelených vecí. A čo napríklad v intonácii je ružové, tak v intenzite môže byť zelené. Čiže je to strašne komplexný problém, komplexný systém. Dobre, o tom to nebudem hovoriť. No a teraz, čiže keď to do veľkej miery funguje medzi ľuďmi, čiže otázka je, že že do akej miery, ako by sa dalo využiť toto prispôsobovanie v komunikácii medzi človekom a strojom. Jeden z prvých experimentov 2003 bolo, keď sa rozprávate s nejakým systémom a ten systém robí rozpoznávanie reči, tak je veľmi dobré, keď ten človek rozpráva takým prirodzeným tempom, že ani rýchlo, ani pomaly. No a čo oni ukázali je, že keď ten systém práve že rozpráva tým normálnym tempom, tak človek, ktorý rozprával moc rýchlo, sa mu prispôsobí a rozpráva normálnym tempom, a ten, ktorý rozprával mu viac pomaly, tak zase zrýchli a dostane sa na to tempo, kde ten rozpoznávač má najlepšiu úspešnosť. Že takýmto nejakým systémom sa to rečové prispôsobovanie dá využiť aj v komunikácii medzi človekom a strojom. Podobné veci sa ukázali, keď ľudia komunikovali s automatickými učiteľmi. A takisto
keď sa prispôsobovala intenzita alebo výška tónu, priemerná výška tónu toho, ako ten systém rozprával. Tu zase dám ešte jeden výskum, ktorý zase hovorí, že nie je to až také všetko ružové, pretože tuto ľudia komunikovali s takými jednoduchými robotmi, ktorí mali jeden mužský, jeden ženský hlas a jeden tie rozprával trošku hlasnejšie ako druhý. A teda bolo 8 žien a 8 mužov, ktorí, ten robot sa iba pýtal, že aké máš rád filmy, ako rád počúvaš a tak ďalej, čiže 6 otázok. A zistili, že práve že ľudia sa odprispôsobovávali. Čiže keď ten robot bol povedzme ženský, mal ženský hlas, čiže vyššiu výšku hlasu, tak keď muž k nemu sa s ním rozprával, tak nešiel hlasom vyššie, ale skôr nižšie, skôr opačne práve. Dobre, čiže tá základná otázka je, že či vieme ovplyvniť dôveryhodnosť používateľa k automatickému systému, ak budeme manipulovať to, do akej miery sa ten systém prispôsobuje reči toho používateľa. Čiže to je vlastne základná otázka a to sme, výskum tejto otázky bol vlastne podporený aj tou americkou vládou, že im v podstate ide o to, že keď si predstavíte, neviem, má nejaký pilot v nejakej stíhačke a má rôzne informácie dostáva a povedzme má informácie z dronov nejaké. Čiže oni zisťujú, že tí ľudia sa rozdeľujú na dva typy, že buď veria úplne všetkému, čo tie drony posielajú, alebo zase veria veľmi málo. A pre nich bolo teda dôležité, aby sa tá dôveryhodnosť toho človeka k informáciám z automatických systémov, aby sa nejako kalibrovala, aby bola niekde v strede. Aby ani moc neveril, ale aby pripisoval dôležitosť tým informáciám. Takže z toho dôvodu, že možno, že ten hlas sa dá manipulovať, aby sa tá dôveryhodnosť dala takto ovplyvňovať. Čiže prvá otázka, prvú vec, ktorú sme, ako sme tu, na túto otázku chceli odpovedať, bolo, že sme si zobrali veľmi jednoduchú hru, neviem, či to poznáte, že kvarteto, keď deti hrajú, oni majú karty a potrebujú ťahať jeden na druhého. Čiže čakáš karty, za každú kartu, ktorú úspešne dostaneš nejaký počet bodov, ak máš tú štvoricu, to kvarteto, tak dostaneš 100 bodov a ak si vypýtaš od protivníka a ten nemá tú kartu, tak je minus 50. No a my sme to spravili tak, že pred každým, v tejto hre sa človek hrá proti počítaču a pred každým svojim ťahom si musí pýtať radu od avatara, že ktorú kartu si má potiahnuť z toho počítača, od toho počítača. No a mali sme tam dvoch poradcov a jeden sa prispôsoboval hlasovo tomu používateľovi a jeden sa odprispôsoboval. A teda otázka bola, že či to bude, teda očakávali sme, že ten, čo sa prispôsobuje, tak si človek bude častejšie pýtať radu od toho, čo sa prispôsobuje, lebo mu viacej dôveruje, že mu dá dobrú radu. Ono to takto nejako vyzeralo. A tí avatári dávali vždy správnu radu, či nie? Tí avatári dávali, mám to potom na ďalšom slajde, tí avatári, bolo to algoritmicky urobené tak, aby vlastne kvalita tej rady bola na konci hry rovnaká pre obi dvoch avatárov. Čiže ak v minulom kole dal radu takú, že viedla veľa bodom, tak v nasledujúcom kole, alebo v nasledujúcej rade dal zase takú, kde človek strátil. Čiže na konci tej hry tí avatári dvaja v podstate radili rovnako. Čiže takto nejako to vyzeralo. Monika, čo mám urobiť? Čiže sú Monika a Tereza, dve postavičky. Odporúčila by som šestku. Môžete pozorovať, že ktorá sa prispôsobuje Marianovi a ktorá sa neprispôsobuje. Tereza, čo mám teraz robiť? Navrhujem ti vyžiadať si osmičku. Monika, akú kartu si mám pýtať? Radím ti skúsiť kráľovnu.
Tereza, čo mám urobiť? Navrhujem deviatku. Takže teraz už musíte vedieť, ktorá sa prispôsobuje a ktorá nie, však? Takže Tereza bola tá, ktorá sa odprispôsobovala a Monika sa prispôsobovala. Takže v podstate to je tá odpoveď na tú otázku, že nemohli sme, samozrejme tá kvalita tej rady alebo hodnosť tej rady musela byť neznáma tomu používateľovi, takže to je to, čo som vlastne pred chvíľou povedal. A takisto ste videli, že pri každom novom kole počítač dostal nové karty. Čiže to sme chceli zabrániť, aby ten hráč počítal karty alebo tak. Čiže to bolo kvôli tomu. No a ako to v podstate vyzeralo, že ako náhle systém dostal tú otázku, čiže Monika, porad mi, čo mám robiť napríklad, tak v jednej vetve išla analýza tých parametrov reči, o ktoré sme mali záujem, čiže rýchlosť, intenzita, výška hlasu. A po druhej vetve išlo rozpoznanie, v tomto prípade v podstate rozpoznanie iba mena, či je to Tereza alebo Monika, a teda nejaký dialogový manažer a vygenerovanie toho jazyka. A potom v tom poslednom kole, ak to bol teda ten avatar, ktorý sa prispôsobil, tak sme tú výslednú reč teda prispôsobili alebo teda odprispôsobili. To rozpoznanie tam rozpoznalo celý text, lebo to sme nás používali pre tú meranie rýchlosti. Ale v podstate to nebolo až také dôležité. Ale potrebovali sme rozpoznať, lebo sme potrebovali speech reči. No, takže toto asi trošku skipnem. Boli dva experimenty s touto hrou. V jednom sme prispôsobovali alebo menili iba tempo reči a v druhom aj tempo, aj hlasitosť, aj výšku tónu. Čiže používali sme rozpoznávač na počet slabík a tým pádom aj tempo reči. A PRAT, to je bežne používaný software na analýzu reči, ktorý nám dával priemernú hlasitosť a epsilon. A teda augmentácia hlasového výstupu, a to sú veci, s ktorými spolupracujeme s kolegami na ústave informatiky. Čo je F0? Ešte raz. Čo je F0? F0 je výška hlasu. Základný tón, to je asi po slovensky. Čiže boli dva experimenty, toto nie je dôležité teraz. Čiže ten prvý experiment sme manipulovali iba tempo reči a ten druhý experiment tieto tri. A vlastne tá závislá premena bolo, že koľkokrát si človek vyžiadal radu od či už prispôsobujúceho alebo si neprispôsobujúceho sa avataru. A robili sme aj váhované skóre, to znamená, že ako súčet poradových čísel, to je snaha to, že keď sa ten človek hrá dlhšiu dobu, tak je väčšia pravdepodobnosť, že ku koncu tej hry bude viac dôverovať tým tomu, ktorý sa buď prispôsoboval alebo nie. Že počas hry sa mu proste ten názor na tých avatarov vyformuje. No a výsledky. Ten prvý bol taký, že keď sa prispôsoboval iba tempo, tak tí ľudia pýtali radu viac od toho, ktorý sa neprispôsoboval. A ten druhý, keď sme prispôsobovali aj tempo, aj výšku hlasu, aj hlasitosť, tak si pýtali viac radu od toho, ktorý sa prispôsoboval. Čiže môžeme povedať, že dôverovali viacej tomu avataru, ktorý sa prispôsoboval v tých všetkých troch veličinách. No, čo sme potom vlastne urobili, je, že sme tie obrázky Moniky a Terezy, že sme nahradili dvomi náurobotmi, mali sme možnosť ich mať v dispozícii. Tiež sme ich nazvali Monika a Tereza, mali krásne červené a modré trička s menovkami. A ten dizajn bol do takého kosoštvorca, kde človek, aby dobre videl na obidvoch náurobotov, aj teda na tú hru. Trošku sme s tým experimentovali, že ako by to bolo lepšie, nakoniec sme sa teda na tomto setupe dohodli. Ono to
znelo asi takto, kúsok z toho pustím. Monika, akú kartu si mám pýtať? Radím ti skúsiť sedmičku. Tieto nanoroboty, to vy asi viete lepšie, oni majú taký, že autonómny mód, kde môžu byť a stále proste niečo robiť a potom aj keď otočiť sa napríklad na hlas. Ale za čo myslíš, že mám urobiť? Nejako nám to nefungovalo, lebo oni tam rôzne potom pozerali takto do hora a tak. Čiže nakoniec sme sa dohodli, alebo teda sme to spravili tak, že budú úplne staticky, budú sa pozerať na tú hru, ako keby ju sledovali. Monika, čo a ako náhle je rozpoznané meno toho robota, tak on sa teda natočí, dostane sa do toho automatického módu, niečo urobí, povie tú radu, že ja by som si zobral sedmičku a potom sa dá naspäť a pozerá teda na tú hru. Čiže toto bola... Teraz za akú kartu si mám pýtať? Odporúčala by som ti vyžiadať CSO. Takisto asi viete, že tieto nanoroboty nemajú, v podstate majú speaker, ale my potrebujeme tú syntézu manipulovať live. A tam bol teda dosť veľký problém implementačný, že oni by to vedeli, oni by vedeli povedať, keby sme im niečo predprogramovali, takže to by nebol problém, ale že tá manipulácia za chodu je dosť problém, takže oni majú mikrofóny pod doskami, teda reproduktory, a tie idú, čiže tá reč nejde priamo od nich, teda z ich reproduktorov. Takže v podstate chceli sme zistiť, že či ten efekt, ktorý sme videli s tými statickými avatármi, že či bude nejako zmenený, keď tam dáme týchto nanorobotov. No significant main effect. Takže ten efekt, ktorý sme tam mali u tých statických obrázkov, nám zmizol s tými nanorobotmi. Takže možno je to iné, možno to bolo iným prostredím, možno to bolo s tými avatármi, to boli väčšinou moji študenti z Nitry, kdežto s tými nanorobotmi to boli tak zamestnanci a známi ľudí z ústavu na informatike, čiže oveľa starší, proste úplne iný typ populácie to bol. A možno je to naozaj tak, že ten embodiment, že proste tie pohyby, že ich to nejak tak rozrušilo, neviem. Aj keď teda nebol tam ten hlavný efekt, ale boli tam interakcie s osobnostnými črtami. My sme zobrali taký základný osobnostný dotazník a tí ľudia, ktorí sa hodnotili ako, že sú viac agreeable, zase neviem po slovensky, a otvorení novým skúsenostiam, tak tým sa viac, teda tí viac brali radu od toho neprispôsobivého avatara. A to je taký trend, ja si nebudem mať čas všetko povedať, čo som si pripravil, ale to sa zdá byť taký trend, že aj keď na začiatku sme si mysleli, že ten prispôsobivý avatar, že je ten, ktorý nám dodá tie pozitívne veci, tak zdá sa, že ľudia majú radi variabilitu a variáciu a možno je to viac také prirodzenejšie, keď to viac variuje, keď nie, keď sa mi to až tak nejako možno až moc podobá. Takže to je taký jeden výsledok. Čiže, dobre, toto nebudem spomínať úplne dopodrobná. No a ďalšia vec, ktorú sme robili, vidíte, tá interakcia rečová je dosť taká fádna. Ja sa iba môžem spýtať, že akú kartu mi odporúčiš, ale oni mi povedia, že zober si sedmičku alebo daj kráľa. Takže skúsili sme spraviť niečo, čo by bolo viac také reálnejšie. A teda spolupracoval som so študentmi na FITKE, ktorí vytvorili hru počítačovú, takú adventure game na Harry Pottera, kde máme dve sovy, čiže teraz nemáme ľudských, ale máme sovy ako avatarov. A tiež manipulujeme v podstate znovu tie tri veličiny. A v tomto prípade meriame tú dôveryhodnosť tým, že keď mi, pri každom kroku mi obidve sovy niečo poradia, a ja sa potom musím rozhodnúť teda, že či pôjdem, ja neviem, doľava alebo doprava. Hej, jedna mi poradí, že chod doľava, a druhá chod doprava a ja sa nejako rozhodnem. Čiže meriame to, že koho rady poslúchne viacej. No a čiže znovu na začiat trošku to ako pustím.
My sme na začiatku... Doma najlepšie. My sme na začiatku chceli mať... Sám do nej spadne. Dobrú... Ten sa... Dobrú informáciu o... v tom, ako priemerne ten človek hovorí. Čiže dali sme niečo také ako, že dáva prísahu. A čiže musí niečo prečítať a potom sú tu také, také tie slovenské idiomy, kto sa smie naposledy, ten sa smie najlepšie, čo nám... čiže ja keď len poviem, kto sa smie, keď vidím, kto sa smie naposledy, ja poviem, ten sa smie najlepšie, to je relatívne veľmi prirodzená reč. Je to relatívne dosť krátke, veľmi prirodzené, čiže dostaneme dobrú informáciu o normálnom spôsobe, ako ten človek rozpráva a potom počas hry, keď povie niečo, povedzme hlasnejšie alebo rýchlejšie, tak relatívne k tej baseline, to bola nejaká vstupná kalibrácia. Tak, tak. Na základe toho teda potom prispôsobujeme. No a tá, čiže tá hra... sme najlepšie. Starobiť výberom hodných symbolov sa dozvieš až na konci. Teraz tie avatári rozprávajú. Toto napríklad si musím vybrať jeden z tých dvoch symbolov. Aký je rozdiel medzi tými symbolmi? Vždycky na začiatku sa ma niečo spýta. Ja nevidím žiadny rozdiel. Čiže poviem... Ja by som bral symbol napravo. Niečo prirodzené. A na základe tej mojej reči sa mi buď prispôsobí, alebo prispôsobí. Mne sa postáva ten naľavo. Nie, teraz poradili naľavo, napravo a ja si jeden z nich vyberiem. Čiže 37 takýchto rozhodnutí. A tá hra je nakodovaná napevno, čiže je jedno, ako sa rozhodnem. Samozrejme to ten človek nevie, ktorý to hrá. A je také rozhodnutia, že či pôjdem doľava alebo doprava, že či sa budem rozprávať s jednou dievčinou alebo s druhou dievčinou. Proste také relatívne jednoduché rozhodnutie. No, čiže znovu sme sa snažili udržovať všetko rovnaké. Hra bola, ako hovorím, že natvrdo nakodovaná, aby sme vlastne potom, aby každý ten účastník mal prešiel všetko to isté, aby sme potom vlastne mohli robiť štatistickú analýzu. Čiže tu tá interakcia rečová je oveľa bohatšia ako pri tej GoFish. Samozrejme, máme menej kontroly nad tým. Čiže, ja neviem, napríklad pri extrahovaní tempa reči, keď ja poviem, no mne sa to nezdá, že by tam ten symbol bol zelený. I to je oveľa viac, ako keď poviem, akú kartu si mám pýtať. Ja, je to v podstate voľný jazyk, čiže chyby v rozpoznávači môžu byť. A keď budú chyby v rozpoznávači, tak aj určenie, povedzme, tempa reči, keď neurčím dobré slabiky, tak bude problematickejšie, čiže je to oveľa otvorenejší systém, prirodzenejší, ale na druhej strane máme menšiu kontrolu na tým. A to som už povedal. Dobre, čiže keď sme robili to prispôsobovanie, takže v podstate presne to isté ako v tom GoFish, Marian ešte urobil také prídavné, alebo teda lepšie prispôsobovanie tempa reči, kde on aj pozeral, povedzme, dĺžku samohlások, kvalitu slabiky a robil normalizáciu pre rôzne typy slabik, aby to tempo reči bolo čo najdôveryhodnejšie. A robili sme to prispôsobovanie teda relatívne voči tým základným charakteristikám, ktoré sme dostali v úvode. Zistili sme počas toho experimentu, že tí ľudia, aj keď sme si mysleli, že to bude také prirodzenejšie, že ten jazyk bude taký bohatší, tak stále bol proste taký, že oni tak stále rovnako rozprávali. A tým pádom aj tí avatári dvaja rovnako rozprávali, keďže ten človek stále bol vlastne okolo tej svojej baseline, tak my sme ich nemali ako rozlíšiť, stále rozprávali rovnako, takže sme taký podvodný trik trochu urobili, že sme boostli to prispôsobovanie, že ja neviem, keď sa posunulo k svojej baseline o 5%, tak my sme posunuli toho avatara o 15%. No, mal som 32 ľudí, toto nie je až také dôležité, ale v podstate toto som zabudol povedať aj pri tej GoFish hre. My sme im stále povedali, že je tu nejaká umelá inteligencia, nejaký algoritmus a oni sú veľmi podobné, ale niektorý jeden je trošku lepší ako druhý a že vašou úlohou je teda zistiť, ktorý to je, ktorý dáva lepšie rady.
aby vlastne počas tej hry, aby oni stále dávali pozor a snažili sa pýtať si rady alebo nasledovať rady toho lepšieho systému, lebo v konečnom dôsledku by získali viacej bodov. Samozrejme dostali body rôzne a peniaze za to, že koľko bodov na konci majú, takže boli motivovaní, aby dosiahli dobrý výsledok. No a výsledky, tie sme mali zase váhové aj iné skore, a toto vlastne hovorí, že sa im páčil ten, čo sa odprispôsobovával. Alebo teda nie, že páčil, ale nasledovali jeho rady viac. Čiže dôverovali mu viac. A bolo to zjavné hlavne pre ženy. Muži tí boli takí buď tomu, čo sa prispôsoboval, alebo tam nebol efekt, ale ženy relatívne dosť jednoznačne tomu, čo sa odprispôsobovala. Dobre, a toto nepoviem, lebo nemám čas. A toto sú vlastne výsledky zase s osobnostnými črtami. Toto je ženy, hlavne teda ženy, ktoré sa hodnotili, že sú otvorené novým skúsenostiam, tak tie do veľkej miery verili tomu avataru, ktorý sa odprispôsoboval. Dobre. Bola to dostatočná cvrka, no? No takto, ja nehovorím nič o ženách vo všeobecnosti. Ja hovorím o tých ženách, to v tej mojej 32 členej vzorke. Čiže áno, určite, hej, ja sú to študenti z Nitry a proste samozrejme nič nemôžem povedať, nič všeobecné o populácii, to určite nie. Myslím celkovo muži, ženy dokopy, hej, že zvláštne, že keď funguje raport medzi ľuďmi a ľudia poväčšinou chcú byť s ľuďmi, ktorí sú ako oni sami, alebo ak teda chcú byť ako oni, hej, tak... No to sme predpokladali, len tieto výsledky sa zdajú, že... Že to nie je pravda. No takže, ako nemusí to byť, že nie je pravda. Ja si myslím, že to rečové prispôsobovanie je oveľa komplexnejšie, ako sme si vymysleli na začiatku. Aj to, že niekde počas samotného rozhovoru, počas minúty rozhovoru, nemôžeme sa v kuse prispôsobovať, lebo by sme skončili rozprávať úplne rovnako. Čiže raz je to tak, raz je to tak, a skôr je dôležité, že v ktorých momentoch toho rozhovoru sa čo deje. Výskum, ktorý som nespomínal, je, že aj záleží od toho, čo hovorím, že či si pýtam nejakú informáciu, alebo či chcem od niekoho, aby niečo robil. Aj na tom záleží, že či sa prispôsobuje, alebo nie. Čiže je to oveľa komplexnejší problém. A nemôže tam byť aj nejaké úplne jednoduchšie vysvetlenie, že ten, čo sa odprispôsobuje, vyzerá potom možno menej strojovo, lebo sa mu mení tá reč a jednoducho, že keď príliš strojovo... Lebo mení sa aj tomu prispôsobujúcemu sa rovnako. Čiže to... Ako myslím, že máte pravdu v tom, že vyzerá tak more lively, že je možno taký viac približujúci sa reálnemu životu. Alebo proste, že tam nie je úplne iný faktor, ako si myslím. Ako môže byť, ja neviem. V tom s tými nárobotmi, keď jeden bol... Hej. Možno tá Monika mala modré tričko a proste bola lepšia, lebo mala modré tričko. Alebo nejaká falošnosť, takže falošnosť. Vlastne keď človek začne rozprávať nejakým tempom a potom to mení, tak môže to vnímať človek, že však bol iný pred chvíľou, ale to je... No dobré, ale zase to aj ten odprispôsobujúci robí. Oni v podstate to robili rovnako, nie? No, taká otázka. Máte, alebo mali ste psa? Nie. Lebo s obsom sa dá tiež rozprávať. Vy môžete rozprávať, on rozumie a reaguje. Aj veľmi tý rozdiel, aký vzťah máte s tým psom. Či ste ho pán? Alebo ste iný člen domácnosti, alebo úplne cudzí. A vtedy tá intonácia a tak ďalej, keď si ho pán, nevadí. Môžete potichu povedať sadni si a on si sadne. Môžete na aj zrevať sadni si a on si tiež sadne. Ale keď sú to niektorí iní, tak už tak toto nefunguje, čo je ten vzťah s pánom. Tam musí byť už úplne razantné niečo za odmenu a tak ďalej, ešte tú odmenu musí mať do toho pána dovolenú. A najzaujímavejšie to je s treťou skupinou, ako náhodne známi, čo sú ze stretnú, tak tam záleží len na toho psa. Od toho psa, akú má náhľad. A niekedy takto sa pozrie na toho človeka, čo mi to tu rozpráva? Ja ti nepatrím a tak. Čiže ten pes, všetky tieto veci, čo majú ľudia, má to aj ten pes.
Len má tú nevýhodu, že nevie rozprávať. To je jedna inak z vecí, že relatívne zaujímavá, že toto sú veci, ktoré sú ako evolučne dávno pred jazykom robené. Čiže preto sa možno hovoríme o intenzite rečí a o tých prozodických charakteristikách, ktoré so samotným jazykom alebo s tým, čo človek hovorí s tou výpovedou, majú strašne málo spoločné. Preto aj ten, on sa to povie, že functional load, čiže ten množstvo informácií, ktoré týmto intonáciou alebo tou prozodiou vieme povedať alebo vyjadriť, je oveľa širšie ako jednoduché teda slova alebo teda lexika. Dobre, čiže myslím, že toto nemusím hovoriť a tak sa dostaňme k Fréhetovi. Uvidíme, že či nám bude fungovať na začiatku. Na začiatku také nejaké základné predstavenie. Oh, hello there. My name is Ferhat, and I am a socially intelligent robot. I can show complex emotions. I can have different personalities. I can look like a woman. And sound like a woman. Or like anyone else. Like an avatar. Inside my chest, I have a powerful platform called Ferhat OS. It connects me to sensors, and you can use it to program my interactions. These are exciting times, and I'm really looking forward to work with all you smart people. I believe that great things are about to happen between personal robots and humans. I'm really happy to be here. Okay, takže toto je Ferhat, ktorý za tie peniaze amerického grantu som si mohol kúpiť a asi jediný na Slovensku. Čiže sami vidíte, že tá interakcia, alebo teda tie výhody komunikácie s niečím takýmto oproti, povedzme, či už nárobotovi alebo nejakým iným typom robotov, je ten sociálny aspekt. Ono, možno ešte skúsime, či nám bude fungovať. Je dosť možné, že robot táto kamera mi trošku hatruje, tak skúsime, že toto, ups. Welcome. May I please take your order? Yes, can I have a hamburger? Do you want anything to drink? Yes, I'd like some Coke. So what do you want to drink? Sorry, I still didn't get that. Do you want anything to drink? Yes, Coke, please. So what do you want to drink? Sorry, I still didn't get that. Do you want anything to drink? Let's try Sprite. Do you want anything on the side, such as fries or salad? Yes, salad, please. So what do you want on the side? Salad, please. Sorry, I still didn't get that. Do you want anything on the side, such as fries or salad? Vidíte, tak on tu, ten rozpoznávač je tento je tuším z Google a neviem, možno môj akcent není až taký dobrý, ale všetko, čo tam nájde, len nie je ten salad. Sorry, I still didn't hear anything. Do you want anything on the side, such as fries or salad? Salad, please. What size of the drink you want? Medium, please. Okay. Thanks for your order. Your order is hamburger with medium Sprite and salad. OK, čiže to, ako to funguje, je, to je malý projektor. Teraz zase magic ide preč. Takto, veľmi jednoducho. Tá maska môže byť aj iná. Máme ešte takú decku, napríklad. Dá sa mu teda spraviť veľmi jednoducho, ja neviem, keď si zoberiem a dám mu toto na seba, tak je to už zase niečo úplne iné ako predtým.
Čiže veľmi jednoducho sa dá prispôsobovať alebo pracovať s osobnosťou vlastne, alebo vytvárať mu nejakú osobnosť. Ja mu viem mu dať aj niečo ľudskejšie. Napríklad toto. Keď mu dám k tomu Furhat je Furhat, čiže to je vyvinuté vo Švédsku a volá sa to preto, lebo no nie, že preto, ale samozrejme tá ušianka je taká dobrá, že ono to tak akurát zakrie, aby že keď to má človek takto, povedzme, tak tá osobnosť je Hello, I am a speaking robot. Čiže má rôzne gestá, môže sa trošku zasmiať, alebo zdvihnúť obočie, keď niečo nie je jasné. Čiže tá interakcia rečová, ja som napríklad hovoril o turn-taking, čiže ako ľudia preberajú reč, keď v akejkoľvek interakcii, strašne málo kedy, teda ak nepozeráte politickú debatu v televízii, tak strašne málo kedy ľudia hovoria naraz. A väčšinou, ale ten prechod od jedného k druhému je, to sú stovky milisekúnd. Čiže keď ja viem, že ja si musím začať plánovať, čo idem povedať zhruba 800 milisekúnd, predtým, ako to môžem ísť hovoriť, a začnem rozprávať až iba po 100 milisekundách, keď ten človek predo mnou skončí. Čiže ja som to už dávno predtým musel si vypočítať, že kedy on skončí, aby som ja mohol pokračovať. Ten turn-taking je vlastne veľmi multimodálna vec. Čiže nie len znaky reči intonačne, ale teda aj pohľad, že keď ja sa pozriem na niekoho iného, tak chcem, aby začal on hovoriť, alebo dokončím, čiže môže ten druhý človek začať rozprávať. Čiže tá interakcia s takýmto niečím, kde sa toto všetko dá programovať, teda ako dlho sa bude smiať, kedy sa zasmeje, či sa pozrie na tohto, alebo na tohto, je veľmi, veľmi zaujímavá. Čiže teraz mu len dávam, že aby sa pozrel hore dole, šeliako. Má takéto, že sa volá, že disgust. Počuli ste ho teda rozprávať na začiatku aj po slovensky, čiže napriek rôznym problémom, ktoré napríklad toto som chcel na začiatku, aby povedal najskôr. Sice ten slovenský hlas je ženský, tak mu dáme nejakú... Viete, kto je toto? Píšu, že Angelina Jolie. Vítam vás všetkých v tomto nádhernom fablabe. Na začiatku bude Štefan hovoriť o recovom prispôsobovaní a na konci sa trochu predstavím aj ja. Teším sa na váš záujem a otázky. Takže aký je problém? Č a ť, hej? Ale to nie je problém syntetizátora, ale to je problém kodovania, hej? Čiže je problém z tej webovej aplikácie, keď to ide do neho, tak to vlastne nie zmínia, ale tak to je... To nie je záver? Nie. Nie. Čiže ako to chcem povedať, že snažíme sa teda, aby sme syntetizátory a rozpoznávače, ktoré sa na SAVKE na ústave vyvíjajú, aby to mohlo byť s tým kompatibilné. To nie je až také jednoduché. Oni teda využíva hlavne cloudové veci cez Google aj rôzne iné veci. Takže v tom zmysle je to tak a teda má teda kameru, ktorá, ak mi to ešte stále bude fungovať, tak ktorá zvykne teda sa pokaziť, ale som tu, vidíš ma? Si ráno, lebo ono. Počkaj. Požadám vlastne priamo. Nie, lebo ja som.
teraz sa otočil. Hej, čiže teraz, ak niektorí vidíte, hej, takže on má vlastne kameru, kde, hej, keď ma nájde, teraz našiel aha tých ďalších iných v hľadisku. Prečo má tento mikrofón mu vadí? Úsmev. Nie, taký krivý úsmev. Hej, hej, nie, to je ten disgust. No. Hej, na začiatku ste mu nahrali. No, no, tak mu musím dať niečo, že... Aj preto som myslel, že to je záhožné. No nie, aha, pozrite aj, čo by urobiť, že... To je, že flirtovať. Takže, čo s ním? Teda, absolútne sa musím priznať, že nemám vám veľmi čo povedať, čo sa týka aktívneho výskumu, lebo dva dôvody. Jeden je, a ten najhlavnejší je, že ja som, ako ste zistili, hej, lingvista a neviem programovať a proste je to dosť veľký problém a nie je to teda jednoduché. Čiže jeden z dôvodov, prečo som sem aj teda prišiel, je, že ak náhodou by sa niekto našiel, kto by mal záujem na niečom spolupracovať, tá hlava je k dispozícii, takto, dá sa vyvíjať cez Eclipse, neviem, či sa to poznáte, že či teda na diaľku, čiže človek, ktorý to robí, nemusí priamo ho mať doma. To je emulátor vlastne tej hlavy, ono tak začínali vlastne, pôvodne to volá, tak. Ako sa to volalo? No ja neviem, už ani ja. No, to je jedno, proste oni začali vyvíjať tedy tú aplikáciu, ktorá bola iba na monitore, je bol to avatar, ktorý proste na monitore bola hlava a všetko toto, čo teraz je už ako fyzické, tak bolo vlastne len virtuálne. Hej, s tým začali, no a potom vlastne prišli na to, že teda chcú to realizovať v tejto forme. Ale nie je hologram? Neviem, či... Hologram máte to isté, čo spočítač, ale máte inú projekciu. Ale vlastne to tie spočítače, lebo to púšťajú do toho. Áno, áno, len to chcem povedať, že vlastne tým, že to vlastne nepotrebujete tú hlavu na ten vývoj, hej, že môžete kľudne vyvíjať tú aplikáciu na tú proste iba na monitore vidíte tú hlavu a pre ňu si to robíte, hej, a potom to isté vlastne môžete pustiť aj na tejto reálnej hlave, hej. V princípe je to kompatibilné, to znamená. Máte tú hlavu na obrazovke televízie. Hej, nie je to až také reálne, ale na ňu vidíte na monitore. No a nejaký výskum, že či ten avatar alebo tá reálna hlava je dôveryhodnejšia? No, to je presne to, čo, s akým úmyslom som to ja teda kupoval, že som plánoval, že niektoré z tých, ale ešte to nedám, neviem, videli ste to, napadá vás niečo, že čo by sa s tým dalo, aký výskum? Rozpoznávalo to reč. Tú reč posielate do Google, on vám vracia text, alebo ako? V tomto prípade je to áno tak. Čiže máte Google interface, a kde ide slovenský jazyk, alebo ten anglický vlastne v tomto prípade, a vráti sa vám text a vráti sa vám aj s nejakou moduláciou popisu? Nie, ale to je jeden z dôvodov, že prečo my chceme to sfunkčniť s tými servermi a rozpoznávačom, čo máme slovenčiny u nás na SAVke, aby sme ju teda mohli aj manipulovať. O čo mi ide? Keď je nejaký zapisovateľ rozhovor alebo nejakej veci, tak sú dva druhy. Jeden je taký, že píše to, čo sa hovorí. Druhý je taký, že, alebo sú dvaja, jeden píše to, čo sa hovorí a druhý píše paralelný kanál k tomu, ako sa to hovorí. Uh-huh. Čiže rýchlo pobáli a tak. Veľmi sa to používa pri rozprávkach pre deti. Lebo vy pre deti, keď napíšete nejakú rozprávku, tak ju nemôžete dať strojovú alebo človeku čítať. Vy to musíte dať nejakému tomu umelcovi, ktorý vie ten hlas povedať tak, ako to má byť. Lebo v tej rozprávke to je adekvátne, aby tie deti to chápali. Čiže ja to volám ako modulácia textu. Čiže musíte mať ešte jeden kanál, ktorý ide. No a zatiaľ všetky, čo boli analyzátory jazyka, čo som si vyskúšal, vždy mi len vrátili text. Nikdy mi nedodali tú moduláciu toho, či je to hlasno, rýchlo, pomaly, zdôraznené a tak ďalej. No to, či je to hlasno, rýchlo, pomaly, to je relatívne jednoduché. Áno, ale neposkytli túto informáciu, no, o to ide mi. Okay. Že keď vy poviete niečo z nejaké slovo tam zdôraznite,
tak a vedeli by ste tú informáciu, vy tu môžete v svojom programe ďalej použiť. Jasné. To je presne to, čo som hovoril, keď diktujem nejaký odkaz a poviem nejakú vetu a poviem otáznik, tak niekedy sa stane to, že mi tam napíše ten otáznik a niekedy mi napíše tam znak otáznik. Mm-hmm. Že není tá modulácia toho hodova. No a teraz opačne naspäť, keď ste dali hovoriť, vy ste napísali text a kto ho menil na analog? To slovenčinu to bol náš syntetizátor, a angličtinu tam je asi tiež, že tam vstáva nejaký microsoftiacký syntiak. Moment, to v tom alebo to išlo tom, do Google? To je vnútri. Čiže len syntéza išla do Google? Aj rozpoznávanie môže byť tam, teoreticky, hej, ak tak je rozpoznávač, ktorý je SpeechAPI kompatibilný s microsoftiackým SpeechAPI, tak môže to bežať v kľude aj na tej hlave. Dobre, a potom keď, ja vlastne ono to nikdy nevie písaný text. No to je, že keď hovoríte slovenský hovorený text a máte ho prepísať do slovenského písaného textu, tam, textu mohol byť, hej? Tam je extra problém kvôli našej gramatike nejednoznačnej. No jasne, jasne. Ako, ale náš rozpoznávač... Tam je trošku problém, že ten stroj tiež nie je dvakrát výkonný, hej, to je druhá vec, to znamená, že moderný rozpoznávač na nejakých neurónkach by vlastne nemohol bežať na tom priamo na tej hlave, hej. Kvôli tam mohol byť iba nejaký jednoduchší, ešte záleží na nejakých HMM modeloch, hej, ten by tam asi mohol bežať. Ale ideálne by bolo, aby sme vedeli použiť ten najkvalitnejší, to znamená ako v podstate, ale tebe je jedno, že či ten rozpoznávanie beží tam a vôbec, či vôbec no, tá hlava o tom rozpoznávaní niečo vie, hej, ten rozpoznávač môže bežať úplne na inom stroji a len dodáva text, ktorý potom aplikácia vnútri nejako použije, hej. Dobre, ale ešte ten opačný desyntetizátor, ten zvuk sa mi zdal tak istej kvality, keď bola kedy prvýkrát na procesore 8080 sme spravili hlas. Tam je veľmi... Veľmi nosom hovorené a tak ďalej. Čiže keby som počul to asi 20 rokov dozadu. A v tých hrách, keď sa púšťali tie videá, tam sa vám zdal lepší ten hlas? To bolo viackrát skreslené, tak to nedokázal som tak na dlho rozoznať, kým tu na to išlo priamo. Lebo doniesol mi jeden kamarát na notebooku, mal nainštalovaný software na hovorenie. Bolo v angličtine, ale dokázal aj slovenčinu hovoriť a tak, to som bol len prekvapený. A tam sa mu dalo nastaviť, že šušle, nevie tieto písmenka a tak ďalej, ako priamo deformovať tú reč. Tá figurina spravila deformáciu ústami. Preto som sa pýtal, že či to není zámer, keď nevie, čo šu povedať. No to je takto, to je, ja som tuto rozmýšľal nad týmto slajdom a to sú v podstate niektoré veci, ktoré by možno mňa zaujímali, hej, čiže snaha nejak naprogramovať alebo teda vymyslieť scenáre, ktoré by boli podobné na ten research toho prispôsobovania. Čiže napríklad, ktorý typ prispôsobovania zlepšuje tú interakciu s robotom. Takisto nielen dôveryhodnosť, ale napríklad dominance, to sú veci, o ktorých som trošku robil, čiže prozodicky, ako sa tá dominancia vyjadruje, alebo takisto niečo, čo je komerčne podľa mňa veľmi uplatniteľné, je persuasion, hej, čiže keď chcete, ja neviem, zákazníka presvedčiť o nejakom, že je to dobrý produkt, alebo aby si ho kúpil. Čiže ako kombinovať tie rečové charakteristiky, o ktorých vieme, že povedzme ovplyvňujú tú presvedčivosť alebo persuasion s vizuálnymi takouto hlavou. Tá koordinácia celkovo, teda to presne, či už to šušľanie, alebo proste snažiť sa zlepšiť ten slovenský prejav tej hlavy je tiež určite jeden zo smerov, ktorý by bol veľmi zaujímavý. A ja som z Nitry a teda učím na katedre anglistiky, kde väčšina študentov možno budú učitelia, ak vláda bude platiť, tak a učím výslovnosť a snažím sa, aby aj ich výslovnosť teda bola lepšia, snažím sa zlepšovať ich výslovnosť a teda aj ich pripraviť na to, aby vedeli tú výslovnosť alebo teda zlepšovať u svojich budúcich študentov. No a sú napríklad výskumy, keď decka v triede, keď tam bol robot a napríklad, že robil chyby, tak oni si oveľa viacej zapamätali z toho robota ako z človeka a kvôli tomu, že robil chyby aj. Čiže takéto veci sa kľudne dajú naprogramovať, dúfam. Hovorím, ja ich neviem tak urobiť, ale
Čiže mňa napríklad aj taká otázka, že či kebyže je syntéza, alebo dokonca nemusí byť ani syntéza, dokonca môže byť, ja sám seba nahrám, ako niečo vysvetľujem počas hodiny a potom to isté pustíme cez forehead, že či dosiahnem lepšiu mieru imitácie od tých detí alebo študentov v angličtine, povedzme, či ja, alebo tá hlava napríklad. Čiže takéto nejaké otázky. A takisto na ústave sa trošku venujú tomu, čo ste aj vy, o čom sme sa hovorili, že tak, ona sa to volá emočná syntéza a rozpoznávanie. Čiže ja som preto povedal, že je to ľahké dodať nejaké charakteristiky, že či to bolo rýchlo, pomaly, alebo neviem ako. Ale čo je veľmi ťažké, je dodať k tomu ten label, že toto bolo happy, toto bolo šťastné, alebo toto bol frustrovaný, alebo tak. A to je ako výskum, ktorý beží a robia sa vážne pokroky v posledných rokoch, ale je to stále ťažká vec. No ale ak by sme boli schopní aj s neurónkami a s deep neural networks a proste s novými metodami, tak to by určite bolo zaujímavé, že kombinovať emočnú syntézu a rozpoznávanie napríklad na ústave majú, že keď celkom dobrú databázu toho, že keď sú nejaké kritické situácie, že horí alebo plyn uniká alebo tak, že ako vygenerovať alebo nasyntetizovať tie zvolania, aby ľudia naozaj, že aby fakt zdvihli zadky a išli von, lebo že naozaj môžu zomrieť alebo zhorieť. A zase na druhej strane, aj keď už ako požiar prešiel, tak už je dobré, môžete sa vrátiť takým proste ukludňujúcim hlasom. Čiže ten výskum v emočnej aj syntéze, aj v rozpoznávaní je určite dôležitý a je to teraz cutting edge, hej, o to sa všetci snaží. Čiže také nejaké veci sú, ktoré by možno by ma zaujímali, a ak, alebo ja som tam preto dal na začiatku, že čo vy by ste chceli robiť, že... Mal niekto nejakú koreláciu medzi elektroencefalografom a rečovým triazmi? Prípadne tlak krvi, srdce, odtok pokožky? Čo myslíte koreláciu? Čiže no, emocionálny rozhovor, je vystrašený hlas v súvislosti s pohybmi v mozgu, svalový tónus, odpor pokožky, odtok pokožky, aby sa lepšie rozpoznalo, ako ten hlas vyjadruje tieto veci a viacerých kanálov, pretože takto strieľate len do veľmi úzkeho pásu. Jasné, tam je potom, áno, robí sa a tam je trošku problém aj s takýmito biometrickými vecami časový, že one sa napríklad, na ústave je tiež jedna z tém, ktorej sa venujeme, je stres, čiže reč v strese. A máme, teda snažíme sa robiť aj kondukciu kože, aj teda ďalšie tieto biofaktory, len tam je to posunuté napríklad. Že sa to neodohráva všetko v jednej línii. Majú menšiu dynamiku tie údaje o vodivosti kože a tep a proste majú inú dynamiku úplne ako tie prejavy v tej reči. A to EEG by malo byť rýchlejšie. To aj, no EEGčko nemáme. No to zatiaľ nie. A neviem, či nás... Ako ľudia mozog je zhruba tu... Hej, tam opačne je skôr. Tam by sa dalo získať. Ako ja si myslím, že tie výskumy určite cez EEGčko na emócie určite asi sú. Ja o nich neviem, ale musí byť dosť. No ešte na záver, akurát včera Forehead mal nový launch, ktoré už to vyzeralo skoro ako to boli tí Apples, ktorí keď mali nový smartfón, alebo neviem čo. Takže už je nový, čiže tento je už starý.
Že možno ešte jednu vec by som, spomenul, že asi viete alebo poznáte ten uncanny effect. To je, mám to hovoriť, či viete, o čo ide, alebo nie? No. To je efekt, ktorý, keď sa robot asi hlavne, začne veľmi približovať ľudským schopnostiam, aj tomu, ako vyzerá, tak tí ľudia, ktorí s ním komunikujú alebo prichádzajú do styku, zrazu začnú cítiť, že čím viac je viac podobný človeku, tak tým viac je im po anglicky creepy, akože taký odporný, nepríjemný a tak ďalej. Ten uncanny effect je trošku znížený tým, že napríklad keď sa použije nie takáto, ale tá hlava, tá výraz na začiatku, že je to relatívne jasné, že to nie je, nie je človek, ale zase ja musím povedať, že ja mám také aj obrázky toto na konci. Že napríklad takto v tomto prípade oni hrajú, detská hrajú hru, že ja neviem, zoráte karty podľa, ak sú tam nejaké zvieratá, že od najrychlejšieho po najpomalšieho. A hej, čiže je to interakcia dvoch ľudí a Furheta. A ja sám som teda toto hral. A fakt musím povedať, že som si to až tak neuvedomoval, že to je ten robot. Hej. Bolo tá interakcia bola fakt celkom prirodzená. Až to bolo také veľmi zaujímavé. Toto je len, že keď sú tí agents, ECAS, Embodied Conversational Agents, tak oni napríklad majú, že ten Mona Lisa effect. Že keď sa na nie z tejto strany pozerá, tak sa pozerá na mňa, aj vy keď sa na ne pozeráte, tak sa pozerá na vás pravdepodobne. A to je potom problém pri, povedzme, pri takejto komunikácii. Keď sú dvaja ľudia, ten nevie, že kto sa na ne pozerá, a väčšinou, keďže som hovoril, že ten turn-taking je aj o pohľade, o gaze, takže je dosť možné a pravdepodobné, že oni by obidvaja začali rozprávať naraz. Kdežto ten forec sa dá robiť aj teda, aby ukázal, že kto má rozprávať. No a tu je vlastne len taký, akože, že v čom je výhoda niečoho takéhoto oproti či už Siri alebo Alexa, proste niečo, čo nie je embodied. Že je to niečo podobné, ako keď máte rozhovor cez telefón takže s tým by som skončil. Ďakujem. Ja sa chcem opýtať niektoré.